S príchodom karanténnych opatrení sa pre skialpinistov otvorila jedinečná možnosť výstupu po opustených zjazdovkách. Rozhodli sme sa to využiť. Po príchode na parkovisko sa ukázalo, že sme neboli jediní. Prišli aj iní skialpinisti a turisti na snežniciach i bez nich. Niektorí si vyšľapali kopec aj so svojimi psami. Po pohodovej príprave sme sa vydali na výstup s plánovaným prevýšením zhruba 1300 metrov. V spodnej časti zjazdovky boli nenáročné podmienky s tenkou vrstvou zmrznutého firnového snehu na tvrdom podklade. Dobre na ňom držali stúpacie pásy. Kvôli celkovému nedostatku snehu sa inak ako po zjazdovke ani ísť nedalo. Senzácia spočívala v tom, že za normálnych okolností skialpinisti po zjazdovkách z rôznych dôvodov nechodia. Od stanice štart začal byť sneh tvrdší a za čučoriedkami sa rapídne zvýšil uhol stúpania. Počas výstupu vládla divná atmosféra ako po apokalypse. Napriek roztruseným skialpinistom kopec vyzeral prázdny. Ako vždy, všetci šľapali vo veľkých rozostupoch, takže šanca nákazy koronavírusom bola minimálna. Tí, ktorí išli v skupinkách, už ako skupinka prišli. Niektorí mali aj rúška alebo šatku cez ústa pre istotu. Po krátkom úseku hrubozrnného zmrznutého firnu zostala na zjazdovke už len súvislá ľadová platňa. V takýchto chvíľach by sa veľmi zišlo mať pod viazaním stúpacie železá. Postupne sme si to uvedomili všetci, okrem tých, ktorí tie železá mali a veselo nimi cengali pri každom kroku. Menej skúsení často padali a šmýkali sa po ľade niekoľko desiatok metrov. Veľa z nich sa rozhodlo svoj výstup ukončiť predčasne, čím sa pred nimi vynoril ďalší problém, ako sa dostať dole. Kedysi boli totiž skialpinisti prirodzene najlepší lyžiari. Schopný bezpečne zlyžovať takmer akýkoľvek terén, aj v tých najťažších podmienkach. S masovým rozšírením rekreačného skialpinizmu priemerná kvalita lyžiarskych schopností veľmi klesla. Vidieť to najmä na nesprávnom, väčšinou žiadnom používaní palíc pri zjazde, chybnom postoji pri nadväzovaní oblúkov a nedostatku zručnosti pri jazde v rôznych druhoch snehu. Výstup v takých podmienkach, aké boli v ten deň, môže byť pre neskúseného skialpinistu až životu nebezpečný. Dôležité bolo našľapovať priamo do spádnice na celé plochy stúpacích pásov a poriadne sa opierať o palice. Takto opatrne sme vystúpili až na skalnaté pleso. Po zvážení podmienok sme sa rozhodli nepostupovať ďalej do lomnického sedla. Tí, čo sa o to pokúsili, rýchlo prehodnotili situáciu a vrátili sa. Starý sneh zmrzol na kosť po veľkom odmeku a daždi, preto bol podklad veľmi hrboľatý, nevhodný na výstup na lyžiach a veľmi riskantný pri zjazde.
Po ťažkom výstupe sme všetci naberali sily na technicky náročný zjazd. Na zostup po ľade je pre peších turistov dobré vymeniť snežnice za mačky, alebo aspoň primeranú náhradu. Pri jazde po hladkom ľade je správna technika veľmi dôležitá. Bočné vyklonenie, jazda po hranách so zaťažením hlavne vonkajšej lyže, natočenie tela do spádnice, plynulé nadväzovanie oblúkov bez zbytočného nadľahčovania alebo ešte lepšie oblúky so znížením, jemné dávkovanie predklonu, správna práca s palicami a rýchlosť pod kontrolou sú hlavnými zásadami bezpečného zjazdu v týchto podmienkach. Pretože ľadový povrch je jeden z našich obľúbených, zjazd sme si naozaj užili. V pásme esíčok sa sneh cez deň zmenil na mäkký firn a hlboký kašovitý sneh, kde miestami prišli vhod aj preskoky a nasadzovanie oblúkov prívratom. Počet ľudí na kopci sa v priebehu dňa zvyšoval. Kým sme zlyžovali dole, bolo už plné celé parkovisko. V jednom z bufetov sa cez okienko predávalo rýchle občerstvenie. Dnešný výlet sa nám veľmi páčil. Šport vo voľnej prírode bez zbytočného združovania sa do väčších skupiniek odporúčajú aj lekári ako vhodný spôsob zvyšovania imunity.